Dobre, a ideme. Pome. Dobre, hore Dominik. Poďme, Ema. Dopredu idete. Rozohrať. Ema, choď rozohrať. Dominik bude tam. Choď rozohrať. No choď. Ešte raz, Ema. Chytaj to, dobre. Poď, poď, hraj. Hraj. Vyrovnaj bránu. Bránu vyrovnaj. Hrajte, hraj. Udička, Juraj Štúrek a David Duda. Druhé miesto FC Horná Dolná, Patrik Žiak, Richard Mokrý a Jan Mihálik. Tretie miesto, družstvo, ktoré dosiaľ nevie, ako sa volá, či Dominik, či Aďo. Zložený Dominik Cabánek, Adrian Melenec a Miroslav Meliš. Jarnovická huta. No tak gratulujem. Keď si zostal, vytrval si. Zložení Emília Udičková, Viktória Udičková a Anna Zviechovcová. Tretie miesto, družstvo Saša, Alexandra Geletová, Dominika Petríková a Tatiana Kováčová. Teraz by som vás poprosil aj tých chlapcov, čo ste boli ocenení, aby sme si aspoň jeden spravili záber. Za ruky, áno, tak a potom už len hore. Dobre. A čo? Tak, áno, tak, tak, tak. Dopredu! Čo je? Nedá sa, veď si zlatko to neuvidíš.
kapečka. Parádne! Nohy majú červený. Červený máte rohy. Chop, chop!